Po špičkách. Podcast nie len o umení. Ahojte, prajeme vám všetkým krásny deň. Srdečne vás vítam pri našom podcaste Po špičkách. A nielen ja, ale vítajú vás aj moje dve krásne hostky dnes. Amelka Tkáčová a Talia Kráľ. Ahojte! Pôdne zakývajte vám, vy, tešíme sa. My, aby sme sa uvoľnili na začiatok tohto podcastu, tak my predtým, ako sme naozaj začali, sme si aj spolu tak zatlieskali. Takže môžeme si aj teraz zatlieskať? Dobre, Tak poďte s nami. No ale Babi, tento potlesk, vy ste na ňo určite zvyknuté, pretože obidve ste také malé, veľké hviezdy. Ale Že je to tak, ale táli. Ja viem, že je to tak, pretože máte veľmi veľa umeleckých aktivít. Obidve máte 9 rokov, mám pravdu. A na svoj vek už veľmi aktívne umelecký sa teda pohybujete v tejto sfére. Takže by nás zaujímalo všetkých, nielen teda mňa, ja už vás čo to viem, ale hlavne tých, čo nás pozerajú, mm -hmm. že čomu všetkému sa venujete, čo ste si už vyskúšali, kde ste všade učinkovali a ako to pre vás, ako to pre vás um, celé akože funguje a znie a vyzerá. Povedzte mi. Začni kľude, začni. Menej ja? začni, <laughs> začni. No, no tak, ja som robila trikrá remodeling, to som si veľmi užila, bolo to veľmi mm -hmm. príjemné. Ale predtým som mala hroznú dremu. A potom som robila nejaké dubingy a videoklipy. Ale také, čo som najväčšia sa spravila je, že som hrala v takom muzikálom pedári, mm -hmm. Ale veľmi ťažko som sa tam dostala, to a potom vysvetlím. Dobre, môžeš nám to kľudne vysvetliť Dobre. potom. Dále, a ty? Tak ja, ja som učinkovala, no ešte stále učinkujem muzikály uh -huh. v Nitre, v divadle Andre Bagara, v muzikáli Jozef <laughs> a ozza farebný jazračnej v tom istom divadle len v Rosobášov a vo vlastníkoch a v klipoch. Paci Dobre. paci v troch alebo dvoch klipoch a ešte v Mira Jaroša klipoch, mm -hmm. čo ja viem ešte, fotila som reklamu pre horálky a ešte pre nejaké šaliaké reklamy a sem vlastne do sa chodím do mm -hmm. spev, na herectvo a budem chodiť aj na dubbing a veľmi sa na to teším. Počúvajte, nie je to na vás tak veľa dievčatá, že keď nie. máte toľko ak Na rodičov. No, no, ako, ano. no, ako kedy, že keď mám toho fakt, že byla za sebou, že fotenie, dubbing, proste mm. hrozne bola toho za sebou, tak sa mi to nechce. Ale veľmi ma to poteší také, že po mesiaci mi niekto oznámi, že idem na dubbing, tak som taká šťastná. Uh -huh, že keď máš dlhšiu pauzu uh -huh. a potom to príde znovu, tak ano, to baví viac, ako keď to je toho veľa. Uh -huh. no keď viacej. ja sa mám učiť texty na, k Mírke, že idem spievať, tak proste <laughs> mne sa nechce, že ja si potrebujem oddychnúť. Ale pre rodičov to veľa zaberá, hej, mm -hmm. akože musím povedať, no. že to majú moji rodičia ťažké, lebo my, lietame, my sme z Nitry a vieš, že my musíme ísť do Bratislavy-Nitra, Bratislava-Nitra, bratislava, Nitra, bratislava, Nitra, bratislava ano, Nitra. Ano. Takže ja si potrebujem oddychnúť a ja sa nie. Musím sa ísť učiť pesničky, alebo sa ísť musím do školy, potom na here svoj čo budeme robiť, potom sa musím ísť rozartikulovať. Mhm, mm správne. A si používaš nejaké artikulačné cvičenia? Áno. Napríklad, Napríklad Otorino, že... povedz nám. Mm -hmm. Otorinolaringologický otorino Dobrá. Ty to vieš, Alebo tváre v, tráve, tváre v tráve, tváre v tráve, tváre v tráve. Dobre. V našej peci myši pišťa, v našej peci psík <laughs> Ty vieš nejaký? Um, nie. Nie? <laughs> ešte viem, len neviem, tak celkom, <laughs> že dolár, libra, rubel, dolár. Mm -hmm. aj ten je dobrý. Okay. Alebo ešte popukané pukance popukali na popukanej pambici pod popukanou pokrievkou. <laughs> Čo? To si môžete doma aj vyskúšať, deti, ak nás náhodou počúvate. Rôzne jazykolami. No dobré, baby, ja viem, že teda tvoji rodičia mm, s tebou naozaj cestujú hore dole, ale mne raz maminka tvoja povedala takú peknú vetu, že teda Amelka hovorí, že keď má takú tú dlhšiu pauzu, tak sa veľmi, veľmi teší aj do toho divadla, na ten dubbing a na natáčanie. A ja viem, že keď sme mali teraz takéto dlhé obdobie, keď sme boli zatvorení doma, pamätáte si ho, mm. a teba potom maminka viezla do divadla, mala si vraj vtedy 7 rokov. Uh -huh. Pamätáš si? Uh -huh. Vieš, čo idem povedať? A že Zahlasi. ste sedeli v aute uh -huh. a bolo také ticho a ty si zrazu iba tak zahlasila, že mami konečne idem tam, kam patrím. <laughs> <laughs> Áno, okiaľ to vieš. No, však ja všetko viem. <laughs> tá Maminka mi to prezradila. Yeah. Ale nie, no. Tak táto veta je naozaj veľmi pekná, že stále to tak cíti, že patríš do toho divadla. Ja, lebo to je moje srdce. Ja keby som prestala v tom divadle účinkovať, tak je, mne sa zlomí srdce. Proste, že ja neviem, kam, že proste idem, že mne sa strati môj svet. Život, všetko. Všetko. Všetko proste, že... Strašne bolo čo. Ale som rada, že tam účinkujem a pozdravujem Peťa oravca. Ahoj! Oh. A má tu Pozdravujem vás, chlapci. No dobre. super. pozeráte? Takže táli, takže naozaj je to vec, ktorú by si chcela robiť celý, celý svoj uh -huh. život. Hej, herecvo ma najviac baví. A plus herečka, ktorá vie spievať. Uh -huh. A čo taký tanec? Ďakujem, že si to spomenula. <laughs> Nemáš za čo? <laughs> Ďakujem. No akože chcem aj chodiť na tanec k tebe, len nemám čas. No, no vy to, Miky. máte toho veľa, ja viem. Miki, Halo! Nevadí! Zatanceme si u teba v izbe doma, dobre? Však to som ti včera povedala. No dobré, a teraz Amelka, povedz mi aj ty, lebo ja zase viem, že ty to máš trošku naopak ako tá Že my keď sme sa rozprávali, strašne ma to pobavilo, inak to bola tiež taká krásna veta, že ty si mi povedala, že keď vyrastieš, tak chceš bývať na dedine, chceš váriť deťom večeru a chceš tam bývať proste. Ja chcem mať 5 detí. Chceš mať Tej chcete... deti, áno. byť <laughs> slobodná žena. Čože? A potom ja chceš mať deti. To musíš kojiť, to musíš im um, nakúpiť oblečenie, plienky, to je proste hrozné. <laughs> halo? Veď, ale počkaj, veď si mi hovorila, že nechceš variť večeru, tak ja chceš variť deťom večeru. No tak asi fejkovým deťom, že si kúpiť také babičie vlastne, keď ma... Bolo to či môžem príze? dať aj ja, akože teraz. <laughs> Dobre, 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 tak teraz mi povedzame, ideme o tohto ďalej teda a radšej mi povedz teraz ešte ty, že ako ťa napríklad maminka, ocko podporujú v tom, čo robíš. No, takže na sestr, to som ti už mm hodne -hmm. hovorila, že naozaj na sa im náladu, že ale záleží na tom, že v čom učinkujem. Na tatinovi je taký, že, že super, ale keď budem chorá, no tak to zahrá niekto india pohoda. A mamina, <laughs> má v tom ma v tom veľmi podporuje, ja to som veľmi rada, že proste som išla hrať v divadle nepodstatnú rolu a aj tak úplne plakala od šťastia. To bolo no, prvý. počkaj, počkaj, v divadle nie je žiadna rola nepodstatná. Ja viem, ale také, že nerozprávam, také myslím. To nevadí. aj keď nerozprávaš, tak môžeš mať veľmi dôležitú úlohu. A práve, že niekedy si tie maličké role, keď ich zahráš dobre, aj keď sú napríklad bez slov, zapamätajú ľudia, diváci najviac. Mm, to sa mi, to, to, to <coughs> som porozprávam, čo sa stalo. No porozprávaj nám teraz. No vlastne, ja som <laughs> najprv hrala Eponinu s mm. takou limou, že, že vlastne ja som chcela hrať najprv kozetu. To je také bliaci... Rola, um, ale rola ale by ma Tak som bola veľmi šťastná a som tam učinkovala už asi, neviem, už to bolo asi pol roka, no a tak. A vlastne som um, chodila na skúšky a potom taká Sofia, a kto to pozera Sofia, tak ahoj. <laughs> no a Um, vybrali si Sofiu ako hrať kozetu mm -hmm. a ja som sa bola, bola taká smutná, ale zároveň sa bola šťastná veľmi za Sofiu. Že je to tvoja kamarátka, že? Mhm, to vieš, hm. viem, viem, viem. No. Už ste a... spolu všetky. No. Ale ja sa to nepodarilo, on mohol zabola celú pesničku a iba tam sedela ticho, ale snažila sa zachrániť. A potom tá redelka povedala, že zajtra ma by skúšala na kozetu, na ďalšie predstavenie a povedali, že úžasne, tak som hrala. Nie mm -hmm. asi 5 krát po sebe a teraz sa striedame, je to super, že vlastne um, na jeden krát ja hrám no, kozetu a potom je no. a tak, že sa striedame. Tak, tak to vám super. to nakoniec vyšlo úplne ano, najlepšie úplne. ako mohlo. No super. No a keď hovoríš o tých kamarátkach v divadle, tak aj to by ma zaujímalo, dievčatá, že či vy máte okolo seba také kamarátky a kamarátov, ktoré vlastne sa tiež pohybujú v tomto našom takom umeleckom svete, alebo práve že naopak, že oni nemajú takéto rovnaké záujmy ako vy. No napríklad... Môžem začať? Či? ešte ja Nie, podľa teba. Nie, choď ty! Choď ty, choď ty, podľa tvoje. Ja sa tak hop. Dobre, takže... Moji spoložiaci sú takí leniví. Ale akože oni chcú robiť niečo iné, že... Čiže nie sú v tomto umeleckom svete. Tak povedané, nie že keď to pre, uh, pozeráte, prepačte, ale že chcete robiť niečo iné však. Tak moja napríklad uh, Nina Vojteková, moja spolužiačka, pozdravujem ťa, uh -huh. že ona um, vytvára, uh -huh. aj s mojou spolužiačkou a ďalší, moji spolužiači vytvárajú a krásne vedia kresliť, mm -hmm. malovať. Oni, ja im hovorím každý deň, že oni by mali malovať obrazy už. Áno, to je tiež svojím spôsobom že umenie. Proste, umenie, že oni krásne kreslie, proste oni vyfarbujú krásne všetko. A my sme mm -hmm. talentovaná trieda, musím povedať, Hej. v niečom inom, každým niečom každým inom. niečom inom, Hej. a to už takéto mali, Herestvo, keď ste tak všetci viete, no, čo budete robiť. Pr v prvom ročníku, <laughs> no. Hm, tak to klapu dole, lebo samozrejme. niektorí to nevedia celý život. Chaláni samozrejme, akože sú tichí, že oni len hučia zadu v školskom klube. Mm -hmm. Vieš, takí pobláznení všetci. Dobre, Tali, ale skôr by ma zaujímalo, že ako to potom teda vnímajú. a Mel, ty máš okolo seba akých, akých kamarátov z tohto nášho sveta, alebo práve, že nie? Um, no Stanca ma hrozne bola kamošou, no to som veľmi rada, ale v škole mm -hmm. sa komu tak, no, Mám tam frajera. Potrebujem palko, ak to pozeráš. Um, on teraz ochorel v škole a musel ísť bohužiaľ domov. On tak palko, oh. ak to pozeráš. No a, a ten, ja, sa, no. No, ten sa ku mne správa veľmi príjemne a je ku mm. mne hrozne úprimný, že cítim, že má dobré srdce. No a wy się správacie ostatnim jako? snažite się być ku wszystkim miła? Uh -huh. Ja chcę mieć dobre świedzieczko. Ja jestem ku wszystkim miła, że proste ja, kiedy niečo ja nie wiem, jakiej spadnie, to tak jej to z Jeszcze <laughs> ja cię nieco powiem. Ja wiem, że ty już to dobre świedzieczko masz. No, Poď k nám aj ty, Amelča. Mm. <laughs> tak takéto objatie. <laughs> tak takto by to bolo pekné, keby ste všetci, všetci v tých triedach sa takto radšej objímali, ako si nadávali, že? Mm, bolo by to asi si príjemnejšie. To sadne, No, Svedie, je taký, no. <laughs> Povedz, čo si chcela. <laughs> Takže ja sa ku dospelým všetkým správam dobre. Mm -hmm. um, že proste sa snažím byť čo najmilšia. Mm -hmm. A k tým deťom sa snažím správiť čo najmä mošou. kamošou. Um, iba že keď proste mi robia zle, alebo je vlastne s nimi bylo také mimí. A keď to budeš pozerať, tak ahoj mimí. A tak vlastne my sa spolu v hráme. Ale keď sa je opýtam na nejakú pomoc, a tak je také, že to už mám vedieť. A no, tak proste... Aha, ja som tak taka... to asi nie je potom skutočná kamarátka, no, keď a... v tej chvíli, keď ju potrebuješ, tak pri no, tebe nestojí. a potom vlastne ona, je, že ona si myslí o sebe, že je všetko a, a pritom aj ona sa pýta o pomoc. A proste keď sa jej spýta, tak, povie, no, tak mi povie, že to som mala už vedieť, že sme sa to učili. Ja viem, že máš aj jednu takú kamarátku, ktorá si myslím, že je taká naozaj skutočná kamarátka. Vieš, o kom hovorím? O Natalke, mm -hmm. to je úžasné, a tu fakt mám už hrozne rada. S tebou bola s a hrozne. Um, Natia, ak to budeš pozerať, on tak... Ahoj, aj tebe! To my už no máme toľko pozdravov, že toto bude iba okienko plné pozdravov. Hey, dúfam, že im to príde. No, no. tak vlastne ona veľmi stojí pri mne, som rada, že niekoho veľkého má pri sebe. S mm -hmm. spolu bola s Randy a veľmi si bážim, že... Nejaká, že, že proste nejaká veľká baba o mne má starosť. Mm -hmm. Čiže vieš si tak pomedzi tých kamarátov tak vyselektovať no, a snažíš sa to tak vnímať, že kto sa s tebou baví naozaj, pretože ťa má rád. To je super. A ty ťa? nič? Ty máš ako kamarátov veľa? Veľa, veľa, priveľa. Priveľa, priveľa? Hej, hej. Ako mne sa správajú výborne. Oh, akože? No, už si spomenula? Áno. Ko mne sa správajú veľmi, veľmi fajn, že ja mám veľmi dobrých kamošov a ja ešte pozdravujem dve kamarátky Nelu a Melis Mendy Maruškovú oh, zbožňujem ich Ja som teraz skôr myslela, že či vás tak vo všeobecnosti, že či sa rozprávate s rodičmi, ano, ano. napríklad aj keď niekde idete, alebo máte za sebou nejaký koncert súťaž, natáčanie, divadlo že či im potom rozprávate, že aké ste mali z toho pocity, či sa ano. vám to podarilo, nepodarilo ano, ano. že takto, že či sa rozprávate ano. doma s rodičmi. Mamina je niekedy na natáčaniach, mm -hmm. takže to vidí, mm -hmm. nepýta sa na, ale keď napríklad som na dramaťáku, alebo čo ja viem tu, a tu není, že pracuje, neviem, ja že... No, pracuje, počúvame ťa. Nie. počúvame ťa, ale len a melku zaujali. Daj mi to. Takže. No. Aho. Povedz nám, mm. okay. Že vlastne, keď prídem po dramatiáku alebo z RDS mm -hmm. že nevie, ako spievam, nevie. Akože mami na niečo zastrie učami, ale akože ne, nevidí to priamo do očí, že a pýta sa ma, že ako bolo, mm -hmm. že čo ste spievali, že či sme spievali hento, tamto. Áno. Aké, dá, aké sme dávali rozvičenia. Mm. Čiže komunikujete spolu s hej, rodičmi hej, hej. a nie len o tom, čo ste robili, ale aj o vašich emóciách a pocitoch rozprávate a... sa s rodičmi, áno? Hm? Inak ešte to by som vám rada povedala, devčatá, že asi... <laughs> ďakujem, ja si dám neskôr. Ale že to by som vám rada povedala, že že keďže vaše maminky s vami takto komunikujú a podporujú vás, takže je to veľmi, veľmi cenné, pretože napríklad ja, keď som bola menšia, tak som mala tiež jednu takto kamarátku, ktorá chodila so mnou na dramatický a napríklad ju rodičia vôbec nepodporovali v tom, čo robila. Že dokonca jej zakázali ísť aj na takú školu umelecku. No. Čiže naozaj, že niekedy tí rodičia nestoja takto pri vás, takže máte naozaj veľké šťastie, že vaše maminky takto pri vás stoja aj ocko, že, že vás podporujú a že, a že naozaj aj teba táli, veď vozia ťa všade na každý tréning, z nitry, hore, dole, do divadla, že naozaj viem, že vaši ti ten čas celý prispôsobujú, že naozaj, naozaj to nie je bežné, aj to, že majú na to teda tie možnosti Mŕi. a u teba tiež, veď aj maminu vidím tvoju stále na každom predstavení, aj aj čo som ja bola pozrieť, tak ona viem, že aj pri tebe, mm. aj pri tvojej sestre, že vás chodí podporovať, pozera sa na každé jedno predstavenie, ktoré hráte. Aj keď ho videla už 10 krát, tak ona znovu proste príde, sedí v prednej rade a plače od dojatia, že vás vidí. Takže, takže naozaj je to veľké šťastie, dievčatá, že máte takýchto rodičov. Uvedomujete si to občas? Uvedomujeme. Mm -hmm, ja som sa zamyslela nad sebou, že mm -hmm. vlastne tí rodičia by to nemuseli robiť. No nemuseli, veď o tom hovorím. Že práve to je na tomto pekné, že tí a vaši rodičia to robia. A robia, takže som tak veľmi rada. Čo? Dáme si takú tajnú dohodu. Hm? Keď pôjdete odtiaľto za nimi, tak im dáte ale že obrovskú pusu, dobre. A poviete im, že im za to ďakujete. Dohoda? a vy to doma môžete urobiť tiež deti, ak máte takých superských rodičov Dobre, babi, a ešte by ma zaujímalo keďže sme teda z tohto nášho umeleckého sveta uh -huh. že akú postavu by ste si radi zahrali napríklad z nejakého filmu, rozprávky, seriálu jezdej, Takú veľkú babu, neviem ako uh sa -huh. volá Vezdej Yesterday takú Kože. postavu, len mm -hmm. si by som nechcela hrať, to sa priznám. Ale Ofinu na to máš. No <laughs> hej. A potom ešte takú Matildu, čo sa nová vydala. Tie deti, ktoré ho nevideli, nie, tak nechci ju hneď pozerať, je fakt, že úžasná. Hej, to určite mm -hmm. Takže tam by si si rada túto postavu zahrala. <laughs> a prečo, v čom ti príde taká úžasná? Príde mi, mi hrozne, že je tam veľa pesničiek a že proste, ale oni tam aj kolektív, tam je z um, cez 200 detí. Mm -hmm. Sú tam choreografie, ale stávajú to hrozný dlho, asi takých 5 hodín stávajú na choreografiu. Mm -hmm. je to hrozný ťažké, lebo je tam asi 200 detí. Ale to ťažké, oni tam aj s nejakými plachtami narebali a musí to byť pre nich ťažké. Mm -hmm. Čiže toto by si si chcela mm -hmm. vyskúšať. A ty Tali? No ale ja mám dve veci, takisto. A, takže ja prvou začnem. Chceš Môžem A hádať. alebo B? Môžem hadať? Nie. Nie? Nemôžem? <laughs> Idem ti čítať myšlienky. No. Začína sa to... Ty si mi včera volala. <laughs> Neprezradzaj to. <laughs> no tak povedz ty. Hádaj, <laughs> hádaj, keď to už vieš. No tak bude to pyšná princezná. <laughs> a, druhá, a druhá povedz ty. <laughs> tak, uh, pyšná princezná preto, že, lebo ja chcem strašne uh, <laughs> preto, lebo som král. Mm-hmm. Uh -huh. Priezviskom Tali Alexandra Král. Áno, to je dobré. <laughs> Oh. no, a, a že princezny majú také dlhé šaty, trblietkavé, mm, také krásne. ženy, že proste veľké, mm. že proste môže mať dlhé vlasy, ešte bude mať korunu. <laughs> to sa ti páči. Ja, ja milujem trblietky ako straka. Potrebujem všetky straky na celom svete. No. Um, a vlastne je, je ešte by som si chcela zahrať chlapca. A prečo? Inak toto som, toto, toto mi je strašne smiešne, prečo chceš hrať chlapca? Lebo chcem vyskúšať, aké to je byť chlapcom. Krátke vlasy, vypúkaj Počkaj, že by si takto. sa aj, aj, by si sa ostrihala kvôli tomu? Nie. Nikdy. Ale akože, že mi dajú parochňu a dajú mi fúzy, vieš, port uh -huh. a budem hrať deduška, ktorý uh, pomáha babičke. Alebo by som si zahral aj babičky, že tak je vlašie, že proste... Tak... No tak to sú naozaj zaujímavé. Alebo rybu. Zaujímavé postavy. Rybu Tak zahraj nám rybu. Môžeš. Môžem? Môžem sa aj postaviť? Nie, seď. Zvládneš. Mm. Ja by som takto, počkaj. Oh, ty ryby. No ty vieš tak urobiť? Ukáž. No skúsi to aj vy doma, či vieš, ja urobiť rybu. Povedz. Yeah. Povedz, keď ma sa bavilo tý hlas, hlas tém vlasoch, mm -hmm. že moja spolužiačka dneska došla, ona mala krásne dlhé vlasy. No. A ona si ich ostrihala takto. A ty by si sa dala ostrihať kvôli niečomu takému, to, že napríklad by si dostala nejakú postavu v seriáli alebo no, takto no, no tak to by som si neostrihala. Nie? Ale náhodou, keby som mala hrať takúto postavu, takže po ramene, tak to by asi nebolo také zlé. Mm -hmm. Ale dlho mi trvalo, kým mi to narastlo a som im mala, že potiaľto. A teraz asi neviem, asi také dva roky mi trvalo, som si dala takto, tak som rada. A mám taký prievan. <laughs> prievan vytrvé vlasek, jak <laughs> sa to povie. Inak ja tiež neviem, či by som si dala ostrihať vlasy kvôli nejakému seriálu, reklame, filmu. Asi podľa toho, ako by to bolo veľmi také, že na akej úrovni by to bol seriál, film. Že aká veľká úloha postava. A ty? No, ja chcem povedať, že ja chcem pozrieť ešte jedného človeka, pretože Pávec. Ona vlastne, to je baba, mm -hmm. tak šikovná ako ty. <laughs> Ďakujem. A ona, Nikto hrá koniž, ako v ona hrá v Dunaji. Mm -hmm. Ona hrá v Dunaji. Povedz, ktorá. V tomto seriáli, Ráchel Šoltesová. Mm -hmm. Pozdravujem ťa a mám ťa veľmi rada. Áno, <laughs> áno, Ráchel som sa už stretla. <laughs> no, vy ste normálne celkom podobné, vy ste tak, máte dobré srdiečka. Čože? <laughs> Také vysmievavé, no a normálne ona si dala ostrihať potiaľto vlasy. Kvôli tomu seriálu. Kvôli tomu seriálu Dunaj, no, ešte v toto napríklad A vy by ste si dali ostrihať alebo nie Ja nikdy. Musím povedať, že je to odvaha, že si to dala. Ona mala tak krásne dlhé vlasy, takto to ich mala, popás ako ja a tak si to šmik A tak niekedy to možno stojí za tú úlohu. Vy si skúste doma porozmýšľať, že či by ste sa dali napríklad neviem, ostrihať, zafarbiť vlasy, či by ste napríklad možno chudli kvôli v postave alebo priberali ja neviem, 20 kg 50. Mm, Ale napíšte čo. do komentáru. <laughs> alebo ešte si môžete aj to skúsiť aj vy doma povedať, že, že ako napríklad postavu alebo niečo, nejakú úlohu v muzikáli, seriáli, v divadle, filme, rozprávke. Princezná <laughs> Takže princezná. Ja by som si zahrala Avatara? No, ja som pozrela, ako natočili Avatara a to by som si úplne že zahrala. Ja som bola. To natáčali normálne vo vode a namiesto tých zvierat, ktoré tam boli, tak jazdili na takých podvodných skútroch a mali normálne hodiny potápania, šnorchlovania, jazdy na koni, no, všetko sa to učili. Viete, aké to je zaujímavé, to si potom pozrieme. Dobre. <laughs> no dobre, babi. Ja tu mám okrem, misky s lentilkami, s cukrikmi a s makronkami ešte túto jednu. A co tam je? no, vidíš čo tam je? Papieriky. Ideme si zahrať takú hru? Áno. Mm -hmm. <laughs> Dobre, tak každá z vás si vytiahne jeden papierik. Okej, okay, a na tak každom ja losujem, je jedna úloha. vždy úloha. ja losujem. Tak zavri si oči. Zavri si oči. Nepodvádzaj. No, okay. Dobre, Amel. A ja počkám si na Amel. Ich. Mhm. Ah, Dobre. Dobre, môžete <laughs> ich otvoriť, ktorá ide prvá. Ja. Yeah. <laughs> Dobre, môžeš. Alebo Amel teraz. Amelka má plné ústa, teraz Dobre. môžeš týkým do papa. Okej. Okay. Ukaž? Poskladajte príbeh. Fú, dobre. Takže ideme skladať príbeh, ale tak, že každá z nás povie jedno slovo. Dobre. Dobre? A párkrát sa vystriedame. Môžem ti to zobrať, ak chceš. Uh -huh. Začínaš. A počkaj, povedzme si, že k, k akej téme bude ten príbeh. Dáme umeleckú tému? Môžeme. Povedz mi, v ktorej svojej umeleckej aktivite si si najmenej ty istá? V speve. V speve, tak ideme o speve, môžeš začať. A čo mám povedať, aké slovo? aké slovo. Hoci, aké mm -hmm. slovo. Spev býva... Krásny. To. Ale nie. No. <laughs> Speu je krásny. Počkaj. No, na hoci, svete. Jaké... Na býva. svete, dobre. Na Speu býva krásny na svete. To je jedna veta. <laughs> počkaj, počkaj. Speu býva krásny na svete. Čierka. Iba. Keď. Aha. Ty, ja mám také ťažké slovo. Vieš. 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 <laughs> Spievať. Spievať. <laughs> Ideš? Krásne. Spievať krásne. Uh -huh. No. No nie. No nie ako.

zaspievaj reference nejaký písne. <tým> <tým> to sa zavala, že dostanem ja. Dobre, a mám tady pesničky, skúste mi losovať, sme spievali Merry Christmas, mm -hmm. ale tenkrát, keď by som mohla celú, tak dobre, asi tu. Dobre, tak môžeš. Dá, dáme si trošku vianočnú náladu teda. <tým> Ideme? ich prídu už konečne. <tým> Daj zavereť ti, Amerik.

I rearranging does <laughs> damnly Christmas changes to Where are you Christmas? Why can't <todajúva> to čo? To sme sa zabudli. My sme šli o začiatku. Super, babi, to bolo úplne pechne. No však vy už ste zohráte, veď vy ste spolu spievali. <todajúva> Hej, toto vesničko. Wow, ale paráda. No, aj vy im doma zatlieskajte za toto. Aj vy si zatlieskajte. Nepočujeme. <todajúva> Nepočujeme hlasnejšie. Hlasnejšie, hlasnejšie. <todajúva> Dobre, babi, super. Úlohy sme zvládli, dajte na to. Výborné. No a ideme ďalej chcete ešte nejakú záhadnú otázku? Ano! Dobre, dobre, dobre. dobre, tak, otázka, ste pripravené? Keby ste si mohli vybrať jednu umeleckú superschopnosť, aká by to bola? Pamäť. Pamäť? Mm -hmm. a, a pýtaš bolo... sa prečo? No, pýtam sa prečo, áno, presne, ako si vedela. No, pýtam lebo chcem si viac pamätať, že choreografie, taný tan, mm -hmm. chcem si opakovať, že texty a tie tieto mm -hmm. všetky veci, aby som si uh, pamätala, že keď prídem domov, mami, a máme 15. 15.3. a kapieš, že nevystraňujem to z Spisku, spisku. Pusinky, dobre? spusinky pusinky sa dohodne. dohodne, dohodne. sa, že spusinky. A ešte by ma zaujímalo, že, že, ktorá z, teda u teba už vieme, že spev a ktorá z tvojich týchto všetkých umeleckých oblastí je taká najslabšia stránka, na ktorej musíš tak najviac pracovať. Tiež asi taký spev. Tiež spev, tak vítajte v klube, babi. A ty? ty? No, jasné. Lebo ja, že ja sa cítim doma ako viac herectve, lebo mm -hmm. to je môj domov. To <laughs> je, to je môj domov. Dobre. <laughs> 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 takže speve takisto. No a mávať aj trému pred vystúpeniami? Hrozne, to ja na kozete. Vlastne toto je najväčší stres. Taká ta scéna vzadu, to by úplne hrozně. hrozne. My tam dole dojdeme a musím si zobrať ako babiku a tam čakám asi 5 minút na ten to je najviac taký stres, mm -hmm. si to všetko opakujem, až a tak až... Až tak. No dobré, a čo robíš, keď máš tento stres, že ako s ním pracuješ? No, toto ma učila taká lektorka, ona k nám no. chodívala, že vlastne, čo ma okľudní, tak vlastne, že, um, že trikrát sa nadýchnem, a trikrát vydýchnem a vlastne mm -hmm. napríklad že 10krát vydýchnem a 10krát vydýchnem a to mi veľmi pomáha. Mm -hmm. Čiže dýchanie je veľmi dôležité. Áno, mm -hmm. ja tiež poznám jedno také veľmi pekné cvičenie, mi poradil taký veľmi múdry veľmi muž a veľmi to pomáha. Čiže naozaj dýchové cvičenia sú veľmi dôležité. Aj ty, ty používaš nejaké dýchové cvičenia, Tali? Um, akože áno, ale aj v iných veciach. Nie, mm -hmm. ja nemám napríklad tremu. Nemávaš tremu nikdy vôbec? Áno, nikdy. Mm, Dobre. A proste, keď ja idem na javisko do divadla Bagara, alebo na sc novú scénu, alebo tak. Nová ma scéna. Ty Počkaj. <laughs> <laughs> tak, tak je to. Tak proste... Um, vlastne, vlastne ja nemám tremu, Ja keď tam mám niečo zahrať, tak úplne nejakú babičku alebo na, nejakú scénku alebo nejaké uzma, urma, um, uzmaznané... Umar... uzmaznané... Počkaj. Rozmaznané? Rozmaznané. Nevedela som, či alebo rozmaznané myslíš. Rozmaznané, <laughs> A uh -huh. dohrám aj v muzikáli. Také rozmnazná, tak. ne? <laughs> rozmnazná, <zna, ne. laughs> Tak, <laughs> Tak, <laughs> tak proste ja nemám tremu. Uh -huh. Viete ničo, čo? Ničo. Ja vám zase poviem, že ja mám napríklad najväčšiu trému, keď viem, že mi tam sedí niekto z rodiny. Že inokedy tremu nemám, ale keď viem, že to je mamina, ja babka, frajerom. tak vtedy mám. Ja pred frajerom. No, že mňa napríklad toto vystresuje. A teba to upokojí? Alebo... A keď tam máš maminu? Mama. Nie, v pohodičke? Dobre, ešte mám, ešte, mám, ešte mám jednu otázku na vás, ktorú som sa vás chcela veľmi spýtať. Hlavne teba, Tali, lebo ty hráš v takom jednom veľmi zaujímavom predstavení. Takže vlastne je to asi konkrétnejšia otázka teraz na teba. A v tom predstavení hráš Tyranné dievčatko. Uhum. A to by ma veľmi zaujímalo, alebo teda ja, ja už to viem, ale ha? aby sme povedali aj ostatní, čo nás počúvajú, že, že vlastne ako si, ako si znášala túto úlohu toho tyraného dievčatka, že či to bolo pre teba náročné, alebo si ju zvládala úplne v poriadku, alebo či, ta, či, či ťa to nejak emočne akože rozrušilo a ako to zvládala tvoja maminka napríklad? Tak moja maminka to zvládala veľmi ťažko, no. lebo m, ťažko sa jej na to pozeralo mm -hmm. na premiére. Ja len poviem, aby ste všetci rozumeli, že naozaj je to predstavenie, kde hrá tyrané dievčatko a sú tam také scény, kde ju aj kopú, sáču, šticujú a všetko. Všetko je to samozrejme hrané, už som zistila. Zistila, zistila teraz si to zistila, zistila, zistila som to včera, keď sme spolu Zlatko mm, <laughs> moja. No, takže, takže len aby ste vedeli, že o toto konkrétne ide. Tak nám povedz, ako si sa s tým, tým vyrova, pretože ja som počula od Emila Horvata, že keď on ešte raz natáčal takúto, mm, takúto scénu, že napríklad to dievčatko, keď začali točiť v seriáli tieto scény, tak museli na, na chvíľu prestať fakt, že točiť, že neviem, či týždeň alebo dva, lebo že psychicky to nezvládala. Tak to by som chcela presne počuť od teba, že ako si to ty teda prežívala, alebo teda ostatne, lebo ja už to viem. <laughs> tak akože ja som to prežívala ťažko, mm -hmm. lebo ja som na minie najprv povedala, že nechcem to robiť, nezvládnem to. Mm -hmm. A potom som sa zavrela izbe, zamkla som sa a normálne som počúvala, všade bolo ticho. Mm -hmm. A, <coughs> prepačte, som si zavrela oči a ja spýtala som sa sama seba, že či to chcem robiť. Či som profesionál, herečka, mm -hmm. lebo Emilová, Zdena za mladá by to zvládli som si mm -hmm. povedala, takže prečo tak by som to ja nezvládla. Ja hrám v muzikáli, v tomto predstavení, mm -hmm. že ešte vo vlastníkoch, wow. že proste teraz točím mimo, teraz sa to bude vysielať v sobotu, takže už o tom môžem hovoriť, mm -hmm. mám podpísanú zmluvu. Takže <laughs> tieto veci ma robia akože aj šťastnou, takže a Takže rozsúba, si si že, že to zvládneš. M, akože som si povedala, že profesionál to musí zvládať. Mm -hmm. No a potom, keď a si tak, prišla do terénu, tak bolo to tak, že si to ako zvládala? Akože na premiére od Manorna že niekedy ma to bolí. Mm -hmm. e, samozrejme, že je to iba hrané, aby ste si nemysleli. <laughs> Ak chcete, tak vám ponúkam rodičia, aby ste si to pozreli, ale nie deti, lebo fakt e, ja ešte ani ja som to nezvládala, keď som mala premiéru. Takže a práve, že mne sa zdá z toho, čo si mi povedala, že si to práve, že veľmi pekne zvládla. Že naozaj mamina mi nehovorila, že by si mala z toho nejaké výkyvy alebo niečo. Že práve, že, že to som ťa chcela úplne vyzvihnúť v tom, že je to úplne úžasné, že ako si to naozaj zobrala ako profesionálka. V podstate v 9 rokoch úplná profesionálka. Tak, že... ale, ale a... ale ona nevedela, že proste ja som sa zavrela izbe a zamkla som sa. Ona akože išla večera. a že to nevedela? Mm. <laughs> Mami všetko. Do šláka. Ale ve, to Mami, je pekné. má bystre uši. Takže naozaj akože, že super, že klobúk dole, že zvládaš aj takúto náročnú úlohu. Ale viem, že maminke sa na to ťažko pozera. Aj osrinkovi však. Ale, ale akože, ako, Martin Náholka mi tam hral sa mhm. a babku mi tam hrá dolná, mhm. jak sa volá Gabika dolná. Mhm. A Kristina Turianová mi hrá Maminu. ktorá má týra. Babka mm -hmm. mi týra a dobre sa ti s nimi hrá? No. A takéto. Hej, a mami ťa týra fyzicky. Ešte nie, a takéto. No, povedz, povedz mu. No. Ja som sa chcela spýtať, či že to je film alebo to je seriál? O, to nie je ani jedno, a to je divadlo. To je divadlo. To je Andrea Bagara, Áno, o tom, že je týrané dievčatko. Uh, no to je celé vlastne asi... Nej. O, také, oni sú tam premiešané, že tam nie sme len my rodina, ale je tam viacero že tých scén. Aho. Že proste... Ale základné je to, že teda si to týrané Áno, áno, áno. A to je také, že uplakaný tento, že proste to je uplakaná scéna, že proste o, o, uh, uh, mraz je to taká uplakaná scéna, potom um, je to potom uh, týracia, potom čo ja viem, utrápená, že prosím, no. takéto. A poznáte aj nejaké krajšie emócie? Emocie, je uh -huh. twister. Smutný, nahnevaný, <laughs> potom veselý, šťastný najviac na svete, Super. No dobre, babi, tak keď poznáme emócie, už sme si veľa, veľa povedali, tak je ešte niečo, čo by ste chceli povedať také dôležité ľuďom, ktorí to budú pozerať, alebo možno deťom vo vašom veku, možno im dať nejakú rádu do, do týchto všetkých umeleckých aktivít alebo podobne. Nech to páči, kamera je vaša, môžete začať. Začneš ty alebo ja? Ty začni, ty začni. <laughs> Vážne? Nie, že mi potom budeš toto Na no, <laughs> Dobre, takže ja by som vám veľmi chcela podiekovať, že ste nás počúvali. Mm. Toto je Nikoleta Kupčíková, <laughs> Dália Aleksandra Král a nech sa sama predstaví. Amelia Tkáčová. ale môžete nám alebo Lelej. Ale to... Ami, <laughs> alebo... volajte ju Ami. Lia! Ami! Lia! Ami! Babi, halo, ja som chcela, aby ste niečo pekné odkázali divákom. Tak ja som chcela odkázať, že mám vás veľmi rada a o, nech vás rodičia podporujú v tom, čo robíte a mám vás veľmi rada. A ty, Améla. A ja by som vám chcela povedať, že keď budete mať nejaké ťažké situácie, napríklad, že niekto prosím, proste, že ho nedávate, alebo že sa niečo nevydarí, alebo že vás proste nezoberú do, film, do, teda do filmu, alebo do seriálu, alebo ja neviem. Tedy. No, <laughs> No, no, takže vlastne nebuďte z toho smutní, lebo vlastne život, že v živote budete mať ešte veľa prekážok, že proste život nemôže byť iba šťastný, že, živo, že v živote musíte mať vždy nejaké prekážky. Počúvajte Amelku, toto je veľmi dôležité, čo, to, to, čo povedala. A pasujete sa aj vy s takými prekážkami? Áno. A ide vám to, uh -huh. pasovať sa? Uh -huh. Tak je niečo aj okolo, čoho chodíte, takže po špičkách? Uh -huh. Po špičkách? Áno. Ja keď nechcem, mám minú zobudí, a som o polnoci hore a pozerám mobil, že čo také by som si mohla natočiť uh -huh. večer o polnoci. Tak ideš ako na mini po špičkách. Áno, po špička, že idem na vec, a... lebo ona vystrelí, takže pílom ako no. strúha. A ty Amel? Ja mám dve veci. že doktorka mi povedala, že na záchod mám chodiť po špičkách a od záchodu mám chodiť po petách a druhá vec taká je, Mm -hmm. um, čo som chcela? Aká to bola? A už, už viem, že napríklad, keď im robí čo tajné. Alebo napríklad, že, čo, že mi povie Ďakujem. mamina, že či, či som spravila úlohy, no tak poviem, že áno, a pritom tam chodím tak po špičkách, že reálne nie. Reálne nie? No, akože um, úlohy to bol príklad, ale akože napríklad, že Dobre. ja mám takú tajnú skrýšu, um, víte? Tá v dome a tam mám sladkosti, ale pár. Dobre, dievčatá. No super! Viete, čo sa práve stalo? Zvládli sme povedať sme celý podcast po špičkách. Takže na záver, posledný veľký čo? Čau. Potlesk ako v divadle 3-4. Ďakujem veľmi pekne, dievčatá. Ďakujeme, Ďakujeme. že ste nás ja Takisto ďakujeme, ďakujeme všetci aj vám, že ste nás počúvali, ak ste nás počúvali dokonca. Dúfame, že si niečo odnesiete z tohto nášho podcastu po špičkách. Uh -huh. A prosím, dajte aj vy jeden veľký potlesk doma Amelke Tkáčovej a Tálie Kráľ. Ďakujeme, ďakujeme tešíme ďakujeme. sa na budúci týždeň. Veľmi radi. <laughs>